Predložené finančnej analýze by som sa chcela vyjadriť teda následovným spôsobom. Z toho materiálu pôvodne teda vyplývalo, že najvhodnejší variant sa javí číslo 8, ktorý sa teda spájal s predajom akcií. Som rada, že mesto sa teda rozhodlo hľadať iný spôsob, pretože myslím si, že všetci si uvedomujeme strategický význam vlastnenia akcií spoločnosti Prievidské tepelné hospodárstvo. Podľa môjho názoru je treba tento problém rozdeliť na dve skupiny. Prvá vec je ten najzávažnejší problém, ktorý musíme momentálne vyriešiť, je mimosúdne vysporiadanie so spoločnosťou TAM Inkasna. Istina tohto záväzku predstavuje 2 100 000 eur. Ten variant 12, o ktorom sa tu dnes hovorilo, počíta s predajom majetku. V pôvodnom pripravenom materiáli bol tento majetok ocenený na 1 000 000 eur. Materiál, ktorý sme dnes obdržali, hovorí o dvojnásobnej hodnote. Podľa môjho názoru aj tá dôvodová správa neobsahuje jednoznačne záväzok spoločnosti FARG alebo PTH tento majetok kúpiť. Čiže my sa nemôžeme spoliehať na to, ako tento partner zareaguje na našu ponuku, pričom samozrejme bola by to istá varianta, ale v tejto situácii, pokiaľ nám vzniká záväzok plniť 31.5.2010, by sme podľa môjho názoru mali hľadať aj iné možnosti, ako vyfinancovať tento náš záväzok. Ja som si preverovala aj tú skutočnosť, čo sa týka poskytnutia úveru, pretože z tej pôvodnej finančnej analýzy vyplýva, že mesto na mimosúdne vysporiadanie nemôže získať úver, keďže sa nejedná o kapitálový výdavok. Informáciu mám teda len v ústnej forme z ministerstva financií, kde teda bolo mi povedané, že je to síce problém zložitejší, ale v zásade nebolo vylúčené, že na istinu 2 100 000 je možnosť získania úveru. Preto by som chcela poprosiť zastupiteľstvo, aby požiadali pána primátora, aby preveril aj túto možnosť, keby by sme vlastne zvládli financovanie cestou úveru, keďže ten úverový rámec 28% nám takéto financovanie ešte dovoluje. Viete, pred mesiacom, keď sme schvaľovali kúpu pozemkov v priemyselnom parku, určite si pamätáte, že som vystúpila a upozorňovala na tento spor a na to, že tento záväzok nám vznikne. Ale keď som si teda spočítala aj to, že vlastne by sme splácali ten priemyselný park, aj zobrali úver na istinu, tak v podstate sme v úverovom rámci a myslím si, že pokiaľ budeme šetriť, mali by sme zvládnuť splácanie obidvoch úverov. Čiže ja osobne vidím ako riešenie v prvom rade sa zaoberať možnosťou získania úveru na splnenie tohto nášho záväzku. Ako druhú variantu by som navrhovala, bola tam daná ponuka zo strany hornonitrianskych baní, že nám pomôžu s financovaním tohto záväzku. Myslím si, že sa jedná o spoločný záujem tohto regiónu. Všetci si uvedomujeme, čo by znamenalo predaj Prievidského tepelného hospodárstva a myslím si, že by sme mali o takejto ponuke pomoci uvažovať a požiadať alebo teda poprosiť bane k tomu, aby nejakým spôsobom aj o tejto alternatíve s nami uvažovali, pretože tak, ako som uviedla, jednak máme neisté úverové zdroje a jednak je neistá aj tá skutočnosť, či vlastne spoločnosť PTH od nás tento majetok odkúpi a za akých podmienok. Treba si aj uvedomiť podľa môjho názoru to, že my hovoríme o majetku, ktorého jednak nevieme presný rozsah, nevieme jeho hodnotu a nevieme, či vôbec ho od nás kúpia. Čiže nemôžeme sa na túto skutočnosť spoliehať, ale musíme byť pripravení aj inými variantami. Z tohoto dôvodu ja by som v tejto chvíli vlastne navrhovala, aby sme postupovali súbežne viacerými spôsobmi, aby teda sa zisťovali aj úverové možnosti, aby sa rokovalo aj s baňami a súčasne teda, aby sa rokovalo aj prípadne o podmienkach prevodu tohto majetku za tej skutočnosti, že zistíme teda rozsah a podmienky. Čo sa týka teda, chcem povedať, že tie výdavky, ktoré sú tam naplánované, čo máme vlastne v tom rozpočte a označené aj ako najnevyhnutnejšie, myslím si, že nie celkom všetky položky sú najnevyhnutnejšie a dovolím si povedať, že keď k tomuto plánu finančnému alebo k tejto analýze by bolo možno vhodné aj zvolať samostatné zastupiteľstvo a riešiť celkové financovanie mesta. Mňa osobne napríklad prekvapilo aj to, že som sa pozrela na Prievidzaný mest, koľko vlastne platíme jednak komisionárskú odplatu, jednak dofinancovanie tejto spoločnosti, pretože vieme všetci, že vlastne táto spoločnosť momentálne činnosť nevykonáva. Ďalej vlastne aj tie plánované výdavky, ktoré tam sú na mimosúdne vysporiadanie,
Hovorili sme o sume 2 100 000 eur istiny plus príslušenstvo. Pôvodná tak ako bolo schválené to uznesenie, bolo 200 000 odmena právnika a protistrany, ale v podstate teraz je táto suma navýšená o 500 000 eur, ktoré predstavujú vlastne tromy nášho právnika plus náklady spojené so súdnym konaním. A znalecký posudok. Mne sa to osobne teda samozrejme zdá dosť. Viem, že tam má byť schválený súdny zmier, čo teda tam budú presne špecifikované tieto tromy, ale teda neviem aj, čo sa týka nášho právnika, akým spôsobom bola stanovená tá odmena, aj tá výška sa zdá teda neprimerané vysoká, s tým, že aj tie tromy, neviem, či boli aj nejakým spôsobom predávkované, čo mám skúsenosti, tak aj znalečné tromy bývajú predávkované a pokiaľ som si aj prečítala z tej dôvody, nejaký poplatok by nám mal byť aj vrátený. Tým chcem povedať, že možno tie výdavky nebudú nutné až v takom rozsahu, ako je to tam uvedené. Napríklad aj to kofinancovanie projektov, komunikovala som aj s pani inžinierkou Vaškovou. Minulý rok bola skutočnosť taká, že sme kofinancovali zhruba 68 000 eur, na tento rok je plán 230 000 eur. Tam uvedená položka 500 000 je teda vysoká, to znamená, že sú tu isté možnosti, kde môžeme hľadať rezervy. Ďalej napríklad v tom finančnom pláne bolo uvedené, že je potrebné ako nový výdavok sanácia kotvenia bazénu. To ma trošku prekvapilo, pretože ten bazén je pomerne nová stavba, neviem ako tam je riešená záručná doba a tá položka 130 000 eur teda nie je malá. Myslím si, že zastupiteľstvo by sa malo podrobne zaoberať jednotlivými výdavkami, ktoré sú najnevyhnutnejšie a v súčasnosti prioritne teda vyriešiť mimosúdne vysporiadanie so spoločnosťou THI Unkasna. Myslím si, že dneska nie je vhodná doba, aby sme schvaľovali nejakú finančnú analýzu alebo variant. Podľa mňa k tomuto by sme mali pristúpiť až potom, čo sa zistia jednotlivé možnosti, ako sa dá riešiť táto finančná situácia mesta. Schvaľovať určitý variant, v podstate je jasné, že neznamená schvaľovať predaj niečoho, ale predsa len podľa mňa mali by sme k tomu pristúpiť uvážlivo, zvážiť všetky varianty a potom sa rozhodnúť pre jednotlivý spôsob financovania, ako vyriešiť súčasnú situáciu mesta. Na základe tohto by som teda chcela požiadať, aby mestské zastupiteľstvo odporúčilo pánovi primátorovi zistiť teda možnosti financovania úveru na mimosúdne vysporiadanie so spoločnosťou THI Unkasna. Ďalej, aby ho teda splnomocnilo rokovať jednak o podmienkach teda prevodu majetku na spoločnosť PTH. A tretiu vec, aj ho splnomocnilo rokovať so zástupcami hornolyutiarskych baní o možnostiach finančnej výpomoci pre mesto Prievidza. Ďalej by som doporučila a dávam súčasne aj návrh, aby bol program, teda to uznesenie, čo sa týka tá finančná analýza, momentálne dnes stiahnutý z programu rokovania, s tým, že sa k tomu vrátime na najbližšom zastupiteľstve a v podstate rozhodneme sa na základe tých informácií, ktoré získajú vlastne pán primátor alebo teda poverení pracovníci úradu. Tak ako pán primátor aj povedal, rokovacie miestnosti je pritom aj inžinier Jančák za Bani. Pokiaľ mestské zastupiteľstvo uzná, môžem dať slovo s tým, že sa vyjadriť tým možnostiam, aké nám Bani ponúkli, pretože si myslím, že sme v situácii, kedy sme nútení uvažovať o takéto alternatíve a prijať pomoc takéhoto partnera. Ďakujem veľmi. Prosím vás, mohli by sme ešte Musíme určiť prioritu a práve na tomto zastupiteľstve, aby sme ju určili, takže pokiaľ sa rozhodneme, ja hovorím ako o alternatíve, že buď budeme ten ten skôr financovať úveru a vlastne tým obmedzíme kapitálové výdavky iné na tento rok, alebo teda je to varianta, že nám poskytne výpomoc poskytnú výpomoc hornolyutiarskej bane a v tom prípade môžeme uvažovať aj o kapitálovom úvere na iné výdavky. V podstate je na tom, aby sme zvážili, ktorý spôsob, ale rozhodne by som nezavrhovala ani ten prvý, pretože keby sme si to zvládli financovať sami, myslím si, že pre mesto by to bolo najlepšie riešenie. Ďakujem.